Ahojte, v dnešnom videu ukážem, že jaké bude mať funkcie Wendy, čo bude nová brawlerka mesiac alebo tak. Takže je tu so mnou Tondola. Ahoj. Čau. A ukážem vám aj nejaké piny, ktoré budú fakt, že toxické, hej. Takže začneme s Wendy. Wendy má tieto funkcie, sú tu tieto gadgety. Táto gadget robí to, že skočíte proste napríklad toto, tak toto nejak vyzerá. Jo. Ale pozor, toto je útok. Hej, dáva to 2200 damage. To je docela veľa. A niekedy je ťažké sa vyhnúť tomuto útoku. Teraz vám ukážem, že jak funguje vlastne ultimátka. Alebo účko, hej. Účko funguje tak, že keď to položíte, no tak vlastne ono vám tu dáva tak shield, hej. Tak niekto keby začne hitovať. Tento bod mi dáva 500, hej. Keď pôjdem tu, dáva mi 125. A tú polovičku hápok dáva sem do toho, hej? Jak som dobre to pochopil. Teraz zostane vám 500 a teraz 100. OK. Proste to nejak tak funguje a fighty v showdowne budú fakt dlhé s týmto brawlerom. Pretože to je nereálne. Dokážete prežiť aj Edgara, keď na vás spadne, takže toto bola... Tak vám to můžeme ukázat. Ukážem vám, že aké budú dlhé fighty. Je tu so mnou kamarát Tondola a ukážeme vám, jo? Takže poďme na to. Za 1, 2, 3. Polož to. A pozrite sa, ako dlho to bude. Proste je to nekonečné. Vidíte to? Konečné. Žiadne, Tondola. Taky si vám ničte. Hodne dlhé, to je veľmi dlhé, kámo, to je veľmi dlhé. Tak poďte, nikdy nesíš to, Tondola. My sa ani nehitujeme, chápeš? Takže, tak no. Takže ja vám ukážem, takže ja tu dám timelapse a takže dámy a pani, toto bola ukážka, ako bude vlastne vyzerať Wendy a jaké bude mať funkcie, jaká je broken, ešte ku tomu máte nejaké gadgety a také star powerky, gadgety. Takže tak, takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a my sa s vami lúčime so Tondolou, že jo? Bad karma vibes. A u ďalšom videu sa uvidíme asi zajtra, hej? Asi zajtra, dajme tomu, takže čau.